Moje meno je Jozef Andrejkovič z Direktrealu a dovoľte mi, aby som vám predstavil krásnu novostavbu typu dvojdom. Ako vidíte, rodinný dom je na 90% dokončený, akurát chýba kuchynská linka, ktorú viete zabezpečiť podľa vlastných predstáv. Ak chcete bývať v pokojnom prostredí, v lone prírody a blízko cyklotrás, neváhajte ma kontaktovať. Teším sa na vás.